Takže otvorili si ilegálny bufet. Presne tak. To v ňom predávali nejaké zbranie alebo drogy? No, chvála Bohu, nie, ale robili to bez povolenia. A sme nevedeli, že na to treba povolenie. Tak triedna nám to nezatrhla. No, triedna im to nezatrhla. No, ale ja som nevedela, že je to porušenie školského poriadku. No, ale okrem toho vám ešte aj chutilo. No, tá horčica mňa. Školský poriadok hovorí, že obchodné aktivity na pôde školy môžu žiaci robiť len s povolením riaditeľa. No, dobre, takže nemali povolenie riaditeľky. A teraz akože čo? Čo? Dostanú dvojky zo správania. Ale... Tak to nemyslíš vážne. Ale myslím hajdák aj hudranský. Vieri, tak sa snáď nejako dohodníme. Dohodníme. A čo hygienické normy? A čo ty vieš, čo do toho dali? Ale vy do toho išli samé čerstvé suroviny, veď aha. Áno. Sa nečuduj, keď sa z toho povracia žiana. Alebo ešte čosi horšie. To je ten bufáč? Vieš, aké dobré hotdogy urobil Albert, ale je len s tým naštvali. Pomme rýchlo, aby si ma nevšimla. Roman! Roman, poď sem! Romanko. Ahoj, Vieri. Ahoj, čo ty tu? Ale beriem Kiku zubárke. Ponáhlame sa. Čau. Roman, počkaj chvíľu. Riešime tú kauzu ilegálny bufet. Čože? Môj synovec ilegálny bufet? Poprosím jeden kalašnikov! Romanko, ale nie. Tak chlapci si tu urobili taký kšeftík s hotdogmi bez povolenia. No a porušili pritom nejaké štandardy. Hygienické. Však nevyzerajú zle. Môžem? Ty vole, ňam. To čo je za horčicu? Daj mi z nej ešte. Ňam. S tymiánom a s maslom? A to je jeho recept. Geniálne. Toto predávate za 1 euro? Čak to je hodné minimálne 3. Vieri, skúsila si už? Čože? Ja nie. Tak skús. Ale pres. No čo si to musíš? Ale prosím ťa. Aspoň len tak náprs. Vieri, no však skús. No, prošilinko, no piky, no. Čo? Dobre to je. No a chcem dať dvojky schovania. Za toto? Za toto by mali dostať pochvalu od ministra školstva. Ale Roman, prestaň. Veď chlapci porušili školský poriadok. No, Vieri, čak sa nejako dohodneme. Však sme ľudia, Vieri, či? Dohodneme? Čo vy tu všetci máte s tým dohodneme? No, nedáš im dvojky, dáš im len také akože pokarhanie a my ti dáme zľavu na tie záchody, čo máme inštalovať na prvom poschodí. Čo? To je fér, ne? Vieri. Ale... Šo?